To ani neviem, jak stąpať. Už si? Ježiš, už ma to ťaha, Miška. Stop! A jak sa ťahajú všetky jedným smerom? Nehorí, super. Si to dala vonku z toho balu vôbec? Potrebujem taký foťák, skúti choď tým tom... Počúvajte, si zoberte, že by ťa lampioni teraz tak do takého tvaru zomrieš. Pôjde hore, si majte. Počuj, ale si ober vážne, že taká kostra zrazu z toho vznikne, vieš? Taký fakíva už. Do zajtra zomrieš. Už je, dzivo. Počkaj, aha, dá čo tam začína? Juhu! Ježiš, len môj tá prst, šnúrka sa prepáli. To tak šnúrka, to je drotík, vora. Počkaj, to už horí. Horí! Ale musíš, nepúšťaj to hneď, aj keď ti to No začne. však jasné, že nie. Už teraz dá iba plyn tlačaj, už netlačaj kolesko, keď už to horí. Ale choď ku ohňu. Aha. Ja. Ty mohol skôr povedať. Počúvajte, ale všetci traja naraz pustíme. Však to sa ti roztrhne tá šnúrka. A však to Počkaj, je mne drotík. horí ten knotík. To nehorí. To nemá byť taký Máte, dobre antihorľavý. sme to dali. Neviem. Že to je drôt, Víš čo? ne? Drž toto. Ten drôt má. Drž toto. To by Aj tam nemalo. horí drôt. Ale to asi sa to by Počkaj, nemalo to? by zhorieť. To? Počkaj, však ja A mám... tá do masky chytí. No daj sem do piči. Jak to mám chytiť, tak? Lebo... meno, odfoďte Miškin lampion. A ja si idem už Prečo to zapáliť. držím teraz ja momentálne? Nedržať. Ondro, poď držať. Idem. Neviem, To prečo. si dobre vymyslel. Oh yeah. Sa nezdá. Čo má? Odfoď Miškino Čo sa meno. smeješ, Nie tak. Miškin meno? Tu má. Spodok tak, chápeš, tak to má byť. Vieš čo, ne? Zapalkovať. Už ide. Zapalkovať. A ty drž, hej. Zapalovať. Šímaj. Ježiš, koľko je je pre Boha. Moja si začne horieť. Musíš počkať, kým trošku dlhšie toto prehorí ten... No poďte aj môj pustí. Budeme to hasiť. Čakaj, bo oheň má mači. Jaj. Naraz ich pustíme. Ďaleko. Nevidno. Že sa bojím. Čo je? Neboj sa, ono musí poriadne prehorieť to všetko. Áno, čo robíš, že nevidím tam plameňok z tej strany. Tak všade tam tu je. Počkaj, už sa to. Pomaličky možno. Už to bude pomaly. Tak ti nepovedal. Také jemné, no. Aha, už mi to ťahá hore, tak ako... Tak ma čakaj, Miška. Ja čo to budem Ja budiť dole pôjdem teraz? sama. Ty ma na budúci rok. Však by to dohorí na zemi, Maťo. Ja to ani nezliť. No, Maťo? Mala by to pustiť. Ja to už asi musím Ale to má životnosť A však zhorenia. čakaj, však to... No, no je to zhorí tu pokiaľ aj ešte Daj, pusti to. Tak pustí. Odpočítame, nie, odpočítame. Poď, počkaj. Počkaj, ešte ja by som nechal. Počítaj. Ja by som to... Ale ja to ešte nechám chvíľku. To by samo sa malo odtiťať hore. A My za chvíľu Miška, ale... Daj mi oheň. Že 2-3 Hore minútky. zletne. Tak ja počkaj, nemám rukavice. Ja to držím tak, že vieš, keď bude chcieť ísť na svoju puť, tak pôjde. Ty zrazu stále začne hore. Asi To chce. nekom, keď sa tu zapália stromy a všetko. No drž si to, je to tvoje. Je to moje. A ja kde mám? Dobre, môžeme odštartovať. Tebe dá čo kvapka z toho, máte daj pozor. Mne z toho kvapka. Ja som Miška, čakaj na mňa. Ja to ešte mám vôbec. To tu zhorí tráva. Moje šťastie. viem, že tu hovoríme všetci. Máte, ja mám už pol rozbitý, hej. Tebe prečo kvapka, ohej. Dobre, púšťam. Počkajte, že mi postavíš ho. Miška, no, všetko som čakala, že tebe to pôjde prvej, tak to Ty nie. teraz zhorí spadne. Počkaj, ono to ide do stromov. No jasne, že možno stromov. Že keď môj lampion podpálí strom, to ja za to budem zodpovedná. To je skôr hej, keďže to nie... Vieš čo? Ty ma chod si tam pod Maťou na kvapkaci. To je fajn. Ne, zak to budem mať asi. Jej, mne už to tiež pomaly ťahá. Ja chcem vidieť Miška tvoje. Kde mám meno? Meno. Tu je to som kvapka. Všetci tvoj bude letieť, to bude normálne nebezpečné. A mne to už ťahá trošku. Tak helo, ja chcem ísť s lampionom hore. Milopy, Zapni mi tú lampu, alebo čo. Počkaj, je tu. Máte, Ja mám vážne nebezpečný lampión. Hore. Ideme? Nechám ho, môj zlatý už ide. Hej, preteky, chudák.
Ja vás dám! Ho daj. Dobre, daj, lebo už ti pustím. Pozor na hlavy! Pozor na hlavy! Ale vlastne je... Toho kvapka. Ale však tvoj, keby sa dostal na tam ten, tak on ho zničí. Ja sa poviem, čo mne dačo. A, však ja som si nič neprijal. On naspäť. To je vlastne... Počkaj, bo kvapne na nás. Ktorý je tvoj? Počkaj, Miška, Moje ty tam. Tamto? Ty vole, jak je ďaleko. To som si mala teraz, keď som opúšťala, nie už keď je vo vzduchu. Tak to bolo čo robí Mišo? No svetlo, keď chceš. A tak sme Ale mohli on ísť prečo- spolu ale hore a ty ty si si tam tak chcel? od veci. Oheň. Prepáčte, že sme zaparovali naraz. Ja idem k ostatným. Wow, Miška, vidíš? Ide to zabádať. Ja som samotný. Počkaj, bo to je nad nami nebezpečne. Pozor! Ježiš, keď toto celé spadlo na mňa. Ja neviem, kde sa mám postaviť, lebo všetko s tým taká ohrozená. Moje masaker. Miška, ty sa už bavíš bez Ja už idem ostatných. k ostatným. Ale idem asi aj za To je tebou. Žur. Poďme, Miška. A už idú ku ostatným, pozri. Všetci idú za nami. Idem aj ja už za tebou, aha. Si ma presvedčila. Idem k tebe spať asi. Vidíš? Samotárna. Ale ide tam, ku ním, tak je možné. Však to na večer, dobre. Že by vietor, Erik. Ja tam vidím spermiu, pozri. Čo je spermia? A už je. Týmka z tvojho... Siva, Ale ako môžeš to? Ale ja prosím ťa, aspoň ty s tým nehyb. Počuješ? Ty Tatár! Dobre, to ešte nájdeš. Držať vlastne tam. Ale nehyb s tým teraz. a prečo mám svietiť, keď tam vás... Neviem proste. Tak je tam oheň, už to svieti. Hej, hej. Ale bolo to No. sivé. Čo, už horí to? Hej. Ešte tam išlo dole pod tým? Ne. To teraz si to držíš. A pozri tam, jak išli. Lebo ako teraz- Ondrej. A jak išli tam, to je dva ku ním. Všetky tri idú Miška, tam. tvoje kde? Tam, na pol ceste. Samota. Jaj. A my ťa už dobiehame. A tvoj? Tuto dve, tu na. Ale dvaja. A Miška je ktorá? Miška je tá úplne vpredu? Nie, Hej. úplne spredu tam vyššie. Vedľa seba. Aha, nie. Môžete zase stavkovať, či Do banky. budete. Tak on príde domov, tak jeho blok do Zhorené, všetko to odpadá. Podcast vyhodná. Les more. Len na komine bude. Sima, Miška a Maťo. To je skvelý lampion. Pozri, moje vodca, poď. Si zoberte, čo bodka, to 2 eurá. Potiahni toto tu. Dobre, ne? Dobre, aj druhú stranu. Tam, kde sú vaše dve? Nie, moja je tam, úplne spredu. Aha, hej. Mačej, tvoj sa oddeluje, či tvoj pokračuje? No, ja viem. Mišo, tvoje ide. Môj, môj spadol do vody. No a za to by sme mali dať pivko. Hej. Joj. Sýmka. Podpalaj ten. Však moje, A ty kde si si pre dačo Boha? prijala, Miška? Bo ja som zabudol. Ja si ale jedine. Tak ale to už to nehová. Ja Ja, čiže ja môžem aj teraz si prijať? Kým nespadne. Podľa mňa ty už jeden vypustila dneska. Spila, že koľký by Kuty prišiel dneska. A ty také, Kuty prišiel. Ty moje prianičko. Počkej teraz, ktorý je môj? No som kvôli tebe stratila, lampion. Nie, ja už pôjdem hore. Moje ty Idem hore. A však sa držme toho všetci. Poďme. Ja zhorím, Teraz ale. lampion aj my tam. A takú fotku spoločnú, však tak... A Kuty nás odhodí, tam není. Ja to natáčam. Môžem. Ja, ty to natáčaš? Už asi pol hodinu do Ale piči. daj nám fotku. Moje už iba bodka. Lebo už iba s mojím môžeme sa odfotiť. Lebo moje Už taký môžeme strašne ísť. začný. Ja chcem byť hore. Môžem to Rýchlo, pokropiť rýchlo, pivom? rýchlo. Vlastne kto to fotí? Nikto, hej? Ja? Mám ukončiť video. Tu ty nemáš pri toto. Čo? Mišo, povedz, že ukončujem video. Hej, ja viem, lebo rýchlo, lebo už to chce ísť Povedz, hore. ukončujem video. Dokončujem video.